Výborne, nikto nemyslí na kabli. Vážení kamaráti, hasiči, hasičky, vážení diváci, milí priaznivci hasičského športu, dočkali sme sa vytuženej chvíle záveru dnešnej súťaže, kde sme, alebo kde sa chystáme rozlúsknuť tú hádanku, ktorú sme na začiatku zamotali. Dnes, ale v týchto chvíľach si ideme vyhodnotiť 5. ročník súťaže o pohár starostky obce Spišský Hrušov. Takže začíname ženskou kategóriou, kde nám v tejto súťaži bol 7 hasičských družstiev. Áno, Slnko sa podpísalo aj na mojom výkone. Dierská poloha, 7. miesto, čas 23.06. Šieste miesto, 21.22, Hrudňany. 20.37 do Rastienky, Spišský Štvrtok. 19.35, štvrté miesto, ženy Smižany. 2 podmena, podiové priečky, tretie miesto, čas 18.92. Poprosím vystúpiť zástupcu ženy Odorín. 2 stotinky, iba 2 stotinky rýchlejšie. Boli ženy Markušovce, 2. miesto. 5. ročníka súťaže o pohár starostky obce Spišský Hrušov s časom 17.77, 3 šťastné sedmičky, rovnako ako na mojej eštezetke. Višná Šebastová! Ceny nám bude odeť zárať pani starostka Adriana Kažová. Starostová žena. Čo bude napríklad? Starostová kýžák. Na výlu výlena. Poprosím fanfári. Prevýťazky z Vyšnej Šabastovej 77. Najlepší výkon dnešného dňa predvedli práve hrničky z okresu Prešov z Vyšnej Šabastovej.17.71 a 3. miesto, CTE je tým Slovakia. Druhé miesto, 2 desatinky rýchlejší, boli hasiči Spišskej zo Spišskej Novej Vsi, 17.51. No a 49 stotín sekundy, to
To je rozdíl mezi prvým a druhým. 17:02, Dani Švejce! Takže tretie miesto, ešte raz, že to zopakujem, CTF tým Slováky a na treťom mieste Spiska Nová Ves na druhom a Danišovce na prvom. Srdečne gratulujeme za predvedené výkony. Škoda, že tu nemám poznačené aj rýchlejšie zo streky, pretože vidieť veľmi pekné výkony jednotlivých družstiev. Víťazom gratulujeme, správne si fotečky, fotečky. Práce. Drž to pořádně, nemůžu jen vláknu, nebo tě vyvědím. Se pobleju, to je králika. 22.04, 14. Danišovce, 21.83, 13. Gemerská Poloma 1, 19.42. Mladí hasiči z Gemerskej Polomy, 19.07, Domaňovce 18.59. 10. miesto Germany Team 17.80, rovnaký čas. Deviate miesto Rudňany 16.59. 8. miesto Vyšná Šelastová 16.51. Vlaneme do 15. časov, 7. miesto Spiska Nová Ves 18.86. 400 rýchlejší boli chalani z Jamníka 15.82. 15-tový. 5. miesto Markušovce 15.56. A Zemiaková medaila ostala s časom 15.42 mužom zo Smíža. Teraz veľmi tak. Ideme na pódium 15.17 muži. Z 85 muži Štola. No a na prvom mieste čas 14.25, najrýchlejší útok dnešného dňa. Muži Spišský Štvrtok. Paráda, paráda. Fakt veľmi pekné útoky, či už muži zo Spiska Ružušova, zo Štvôly, škoda toho druhého pokusu. A taktiež škoda druhého pokusu mužov zo Spiskeho Štvrtku. Pretože ja osobne si myslím, že tejto trati chýbala 13-ka. Pretože myslím si, že táto trať má tieto parametre. Určite na nejakých 13.90 by to šlo. V každom prípade srdečne gratulujeme domácim mužom, ktorí v tvrdej konkurencii a mužov z Spišského Štvrtku, Štvôly, Smižian, Markušoviec a tak ďalej. Poprosím fanfári pre víťazov. Z Spišského Štvrtku. Absolútne parádny čas, 14.25 a muži to potrebovali. Ešte fotečka do archívu, aby sme mali zapamätané, kto vlastne vyhral 5. ročník súťaže o pohár starostky obce Spišských Hrušov. Ďakujeme. 17.38.
diváka dnešného dňa. Jak sa voláš? Takže Kristýnka z Vyšnej Ševastovej. 17:38, tu, kde ideš? Ideme volať najrýchlejšieho z mužov. Najrýchlejší muž pochádza z druhého pokusu na ľavej strane 15:23 zo Spišskej Novej Vsi. Kto ich ako? Peťko Rodná. No, v mužskej kategórii. No, v mužskej kategórii najrýchlejší pravý terč z Spišského štvrtku. 14:23. Toto sú najrýchlejší bežci dnešného dňa. A nie je to len ich zasluha, je to zasluha celého družstva, ale korunka krásy patrí práve týmto trom ľuďom v jednotlivých kategóriách. A Kristýnke z Vyšnej Ševastovej ženskej kategórii, Peťovi Dubulovi. Za kategórii na 35 rokov, no a Kristýnkovi z Spišského štvrtku sa ti ospravedlňujem, že som sa nenaučil ešte tvoje meno, povedz mi. Janko zo Spišského štvrtku. Sorry, ja si to zapamätám. O 2 týždne vo Svržove. Gratulujeme, zaradte sa. Poprosím ženy, Vyšná Ševastová, celé družstvo, muži Spišský štvrtok, celé družstvo, poďte dopredu, poďte si zobrať putovný pohár z rúk pani starostky. Ceny odovzdáva pani starostka Adriana Tkačová. Dajte sa do nejakej takej rozumnej grupy. Chalani, zgrupujte sa s babami, aby ste si mohli spraviť spoločnú fotečku. Poďte, babi dole, chalani hore. Tak som to vymyslel, tak to bude. Babi, poďte dole, chalani pôjdu za vás. Nikola, ty sa smieš, že keby si dačo videla. Nevidím zuby, tak zuby von. Dnes sme dokonca viac, pretože nie, si aj zvonku. Výborne, máme pofotené, máme nakamerované. Umiestnili ženy z Gemenskej Polomy. Toto je ich čas. Druhé miesto 19:35. Druhé sú Markusovce. A až tak prvé Smižany. Takže Markusovce 74 bodov. Ja sa vám ospravedlňujem za moje fopa. Víťazkami boli už pred prvým kolom ženy zo Smižan 142 bodov. Veľké fanfáry. Gemenská Poloma. 129 bodov muži z Spišská Nová Ves. 132 bodov nazbierali chalani zdravie, zaumiestnili sa s týmto bodovým získom na 5. mieste. 140 bodov nazbierali muži z Danišoviec. 4. miesto. No poďme na pódiové prvé tri priečky. 147 bodov. 7 bodov do 4. zemiakového zástupcu z Danišoviec od pódia. 7 bodov znamená pre mužov zo Spišského Hrušova. Tretie miesto! Tretie skončenie muži zo Spišského Hrušova!
Áno, áno! 169 bodov nazbierali muži zo Smížia a skončili na druhom mieste! A víťazmi z Spišskej hasičskej ligy sa s počtom bodov 171 stali muži Markušovce! Yeah! Markušovce! No to bolo aj do posledného kola. Máme dosúťažené, máte dosúťažený 20. ročník Spišskej hasičskej ligy, teraz trošku vážne. 5. ročník súťažného pohár starostky obce Spišský Hrušov. Je veľmi pekné od vás, že ste si dnes krásne zasúťažili, predviedli ste ako by som to povedal, skvelé výkony. Osobne z mojej strany, ešte predtým, než odovzdám slovo pani starostke, ktorá by vám povedala ešte nejaké iné svoje slova. Ja by som rád vyzdvihol výkon jedného človeka. Pozera sa na mňa v žltom drese, Peťa Godulu. Peťo odbehol dnes 11 útokov, nie je to fakt. Vy všetci, ktorí ste dnes bežali, viete, minimálne si to zaslúži obrovský potlesk. Pretože odbehnúť 11 požiadnych útokov je kúška. Ja som mal dnes čo robiť, aby som to ustal. Takže klobúk dole pre teba, Peťo. Si pán, veľký pán. No a dovolte mi, aby som odovzdal slovo pani starostke, ktorá je gazdinou tejto dediny a bez ktorej určite by nebolo možné ani realizovať finále tu na obci. A spravila strašne veľa preto, aby finále mohlo byť práve tu na Spišskom Hrušove. Neporadili by ste si ani bez zanietených hasičov, takže pani starostka, odovzdávam slovo. Ďakujem veľmi pekne. No v prvom rade ja chcem veľmi pekne poďakovať za celému organizačnému tímu, ktorí zorganizovali nádherný deň a verím, že ste si ho všetci užili. Podali ste nádherné výkony. Som naozaj rada, že máme za sebou tento krásny deň. Počasie nám prijalo. Som pyšná na našich chlapcov zo Spišského Hrušova. Takže veľký potlesk. Ešte raz blahoželám všetkým podiogom umiestnenia a každému, kto sa tejto súťaži zúčastnil. Prajem vám krásny zvyšok dňa, príjemnú zábavu a vidíme sa, veľmi pekne dúfam a tak dúfam, že zdraví na budúci rok. Ešte dovolte, aby som odovzdala slovo Radiovi a Matúšovi. Takže tu v Hrušove je vždy zaužívané taká tradícia, že odmeňujeme, že aj takých ľudí, co prídu tu a zbytočne rečujú. Takže chceme odmeniť teba. Teba, Fero. Toto je Fero Teplický, je to komentátor hasičského športu. Komentoval majstrovstvá sveta v hasičskom športe, je to top komentátor. Či BHSL, už aj Spišskej hasičskej ligy, Sabinovskej hasičskej ligy, majstrovstvá sveta v hasičskom športe. Chceme ti odovzdať jednu takú cenu. Ďakujeme. Chcem poďakovať aj Maťovi Stankovi, takže. Maťo, pravidelne chodíš vám komentovať a vieš, že vždy si obdarený na naše súťaži, takže príjmi aj tento rok malý darček. No tak ďakujem pekne, ja som tu dneska iba také kšovi, lebo hlavný teda moderátor dneska je Ferry a zvládol to fantasticky, naozaj je to pán a už odkomentoval toho veľa, takže dneska naozaj veľmi profesionálny výkon tohto pána a veľký potlesk. Ja som slúžil dávnejšie, teda
Rakitovi, že niekedy do Hrušova teda dotiahnem svoj tým. Ja som rád, že chlapci si našli čas, dneska nám to nevyšlo, chceli by vyhrať, ale páni do štvrtku išli dneska fantasticky, takže boli pred nami. No a ja som rád, že som splnil svoj sľub, ktorý som raz to vydal, a ak tu neprídeme bežať, určite ja tu ešte raz prídem a myslím, že aj Feri, takže Feri, možno pár slov ešte pre teba. Ja som vôbec nečakal toto, čo raz ste teraz vystrojil, takže veľmi pekne vám ďakujem. Normálne som nevedel, či sa mi vtisne slzička do oka, alebo neviem čo. Som rád, že ste nezabudli ani na Martina, pretože pôvodne to malo byť tak, že Martin tu mal byť ako sám a potom som si to ja nejako to zariadil. Takže som tu mohol prísť a som veľmi rád, že som sa mohol s vami stretnúť, hlavne kvôli tomu, že veľa z vás nepoznám a kvôli tomu, že ste mi rozšírili môj obzor. Takže o to sa teším ešte viacej a keď dostanem pozvanie, tak určite veľmi rád, keď budem mať voľno medzi vás, zavítam. Ja sa chcem poďakovať Martinovi za to, že fakt bol parádna dvojka, mal síce nejaké povinnosti, ale klobúk dole. A taktiež sa musím poďakovať a vy by ste si to mali tiež veľmi ceniť, pretože pani starostka tu dnes bola celý deň a ja chodím veľa po súťažiach a nie každý pán starosta zvykne vydržať na súťaži celý deň, takže o to väčšia vďaka za to, že pani starostka má pochopenie pre hasičov. Takže ja vám za mňa veľmi pekne ďakujem. Chcem vám popriať jednu vec, aby Spišská hasičská liga napredovala, aby sa rozrastla čo o najviac členov, aby sa tu podávali čo najlepšie výkony, aby ste si finále užili každý rok tak dobré, ako ste si užili toto dnešné a aby ste si užili ešte dnešnú zabavu od Rúma. Takže už dostávam veľa, takže ďakujem. Dnešne sa vám hovoriť.